Nádherná šesťdráha s 8-dráhovou rovinkou, to je najvýchodnejší elitný atletický štadión v našej krajine. Má ho mesto Humenné, kde je silná žiacka základňa. Tá však doteraz nemala podmienky na svoj raz vo vyššom veku, keďže to už nároky na prípravu nezodpovedali. Na Zemplíne sa ale tiež už veci zmenili. A verím, že tie ďalšie generácie, čo tu budú mať úžasné podmienky, takže tu vyrastie oveľa viac takých atletov, ako aký som bol ja, ktorí budú dosahovať veľké výsledky nielen na Slovensku, ale aj vo svete, pretože podmienky už na to teraz majú. Na čo si spomenú, všetko tu majú, je to super. Som skôr šťastný, ako keby som im mal zaujíť. Logicky tá mládež je gro, Humenom poprípade tá stredná škola. Potom tie deti odchádzajú na vysoké školy a prechádzajú do iných oddielov, ale tá mládež, pokiaľ bude mať podmienky a budú mať kú trénovať, tak tie podmienky tu nájde. Tak obrovská radosť, sme hrdí na to, že Humenčania to zvládli, samozrejme aj s našou podporou, že sme mohli dať ten impuls, že sa prihlásili do projektu a nakoniec to zrealizovali. Toto je v podstate v Prešovskom kraji jediný štadión, ktorý spĺňa podmienky svetovej atletiky a je certifikovaný, takže z tohto pohľadu to je veľký benefit pre celý región, nielen pre toto mesto. Deti a mladí ľudia sú tu rovnako šikovní ako v všetkých ostatných častiach Slovenska. Bola by škoda nevyužiť ten ich potenciál a hlavne teraz majú kde športovať, majú kde prísť aj na tréning, aj na preteky a to je dôležité. Určite im závidím, pretože keby som ja mal takéto podmienky, možno by to bolo zase o niečo inom, ale bohužiaľ, bolo čo bolo, už to nezmeníme. Ja som veľmi rád za tú budúcu generáciu. Ja keď som chcel trénovať netrojskú alebo diaľku, tak som musel cestovať do Michaloviec, čo nevždy bolo možné. A tuto sme robili len také kondičné veci. Tu na čom teraz stojíme, tak v podstate tu sme trénovali na futbalovom štadióne skoro každý jeden tréning. Nie je to o tom, aby som strihal pásku, to určite nie je môj zámysel, prečo chodím na otváranie štadiónov, ale práve preto, aby tie decka videli, že nie je to len o tom peknom štadióne, ale aj o tej poctivej práci, ktorá prináša potom také krásne úspechy. Takže jednoznačne je to, teším sa z toho, že môžem svojou účasťou podporiť ich aj v tomto. A to, že sú nové štadióny pomaly v každom jednom meste na Slovensku väčšom, je len dobré a verím, že to pomôže atletike tým najväčším spôsobom. Je to viac menej výzva do budúcnosti, lebo treba pracovať ďalej s deťmi. Po prípade žiadať zväz na usporiadanie podujatí. Že toto je naozaj ten efekt, ktorý by mal byť. Lebo keď je jeden štadión, áno, tešíme sa z neho, ale teraz toto má naozaj vplyv už na celé Slovensko. V každom kúte Slovenska je nový štadión a to je pre tú atletiku naozaj ten wow boom efekt. A o to viac sa teším, takže pre mňa sa tá radosť násobuje.